Čaute ľudia, dneska vás vítam 20. júna, či júla, neviem. Ale dneska sú Legendary Stardropy a ja som musel natočiť práve toto video z tých 5 Stardrop. Už máme prvú. Ale ja som tak zvedavý. No poď. Kámo! Takto pozor na to. Kámo, prvá Stardropa je to cool. Čo? Ja som dostal Rafsa. Kámo. Tak to je nenormálne toto. Prečo práve Starpoverku? Prosím, druhý brawler. Ja si vypínam zvuk. Mám zavreté oči a nevidím, čo tam práve padlo. Otváram oči. Konečne! Počkaj. Ešte jedna tu je. Aha, a z tej mi padne. Táto Jessie, to nie je zle. No problému. Ale tých 100 Stardrop, čo sme mali predtým ešte dávno, bol úplne extrém, ale toto je ešte väčší extrém. Mám ten skin a ešte na Rika, kámo, to vyzerá tak dobre. No ale ešte sme tu niečo dostali a volá sa Rafs. A ešte Hypercharge. Rafsa si dáme na 6. To je možné. Nie. Kámo. Tak ja som trocha aj očakával, že dostanem na Fenga práve tento skin. Kámo, ale aj tak je to dobré. Kámo, to je najlepšie video, ktoré som zatiaľ točil. Kámo, keby mi padlo Draco, alebo Ember, alebo Cordelius. Môžeme si zahrať 3 hry. S tým Rafsom? Môžeme, nemusíme, môžeme. Ale toto sa vrátilo z minulých sezón. Proste toto je úplne stará tapeta. A Rafs, kámo. Rafs je celkom OP. Nevravím nič. Hoppa. Kámo, poď. Kámo, my to drtíme s tým Rafsom, nemyslíte? Tu síce nie je čas, ale je tu ten plyn. Toto je zatiaľ najlepší akože event, čo sme zatiaľ mali. 5 Legendary. To sa len tak nevidí v Brawl Stars. To nie. Ešte 2 hry a budeme mať ďalšie Stardropy. Teraz vážne nikomu nebude podľa mňa padať Legendary po tých 5. Prosím, rare. Úplne na nervy. Kamo, ak to mám samých botov, keď mám 0 na Rafsa. No 9, neviem. Ale dneska by som mohol aj môžem natočiť live stream. Takže si tak dajte upozornenia na mňa, jak ma máte radi. Napíšte mi to do komentárov. Dajte like, odber, všetko, hej. Zaujímavé, koľko vás tam bude. Ale ináč. Ten event, čo som robila v minulých videjkách o Brawl Stars, nebude. Nikto mi nič nenapísal, takže tak. A poďme. Ideme bomby. Keby nám teraz ešte padli 2. Mne včera padla a dostal som na Hypercharge na koho? Na Colta. Na Colta som dostal Hypercharge.
Kámo, ale to je mega dobré, proste ja vám želám všetko najlepšie k tým Stardropám, že dostanete to najlepšie len. Ja vás mám rád, ale dneska budem natáčať ešte jeden short a v tom bude jedna ochutnávka, ale to sa dozviete až tam. To sa dozviete až na tom shorte. Ako ochutnávka. A máme Stardropy. Máme Stardropy, bro. Nič. Čakal som to. Nič. Keby sme tu ešte dostali 5 Stardrop, to by bolo legendary. No tak ja sa s vami lúčim a čus.